A v téme ešte zostaneme. Počas celého augusta prejdú veľkou zmenou i cesty v našom kraji. Novú tvár nadobudne približne 60 km vozoviek a tri nové mosty. 48 úsekov ciest v Trenčiaskom kraji sa po dlhom čase dočkalo rozsialé rekonstrukcie. Počas celého augusta sa tak bude pracovať na novej podobe takmer 60 kilometrov vozoviek. E, myslím si, že práve keď sú ľudia na dovolenkách... E, sa majú práve tieto cesty rekonštruovať a ja som rád, že sa nám to teda podarilo tento rok vysúťažiť oveľa skôr. A druhou takou dobrou správou je to, že z toho jedného veľkého balíka sa počas obstarávania ušetrilo 5,5 milióna tak viac ako 1,1 milióna eur. Nie je to len čisté frézovanie, ale ide sa tu realizovať aj čistenie priekop, zrzanie krajiny, čiže tá vozovka koruna vozovky by mala mať teda takú fazónu, ako keby bola nová. Okrem rozsiahlej rekonštrukcie ciest, novú tvar nadobudnú aj mosty v okolitých obciach. Most v obci Čachtice ponad rieku Dudvách, ktorý bol už dlhšiu dobu naozaj v zlom až havarínom stave. Potom most v obci Poruba okres Prievidza a ešte jeden most v okrese Partizánsk v Skačanoch. Som veľmi rád, že aj Čachtický most v našom regióne sa bude rekonštruovať. Bárs by bolo takýchto šťastných chvíľ čo najviac, aby ľudia boli spokojní, aby sa kvalita života v našom kraji zlepšovala. Z opravmi vozoviek budú spojené aj určité obmedzenia a výluky dopravy väčšinou teda polovičného profile, až na ten most v obci Skačany, kde teda bude musieť byť úplná uzávera pri rekonštrukcii tohto, tohto mosta v obci, v obci Skačany. Všetky práce by mali byť dokončené na konci augusta. Cesty budú tak pripravené pre všetkých, ktorí pôjdu cez Trenčiansky kraj. David Cvitač, Televízia Pohoda.